ešte Martinka poprosila, aby si nám predstavila, čo si nám zahrala. Ja aj tak od Francoisa Borného Fantáziu, variácie na tému Carmen. Ďakujem. Tak ešte raz ďakujem. Niekedy pred rokmi mi predpovedala, že nejaké takové skončím. Stará mama? Áno, stará mama. Nie, lebo vedela, keď ťa strašne, že mňa ospovedala. Keď... Musela ťa dobre poznať. Samozrejme, keď sa volil vnúkne, ktorý musela ťa poznať. Ale bolo to asi na tom zvláštne, že keď takto paráži, keď takto sedím a spomínam, vždy mi tieto chvíľky tak príde, že taká, ako to, čo ostalo mi s nej vlastne, pamätám, toto sú tie karty. Poď vyložiť budúcnosť. Prvý raz. A my sa budeme aj milí povedať, hej? Krásne karty. A kde sú žarty? A čo to vám robí? To je také okno. Stropné. Prosím? No. Stropné, hej? To je také okno, nie ako, že je tam... jedno okno, meter, kde... odmerať, no. Odmerať, tentom, rapida sa tam, no, no, no. Zosení, čo sa hovorí, to je neprogram, zobra. Lebo to je asi meter krát, meter a pol, to si môžem. Môžu, tak mám tigať. No, ja však nech potýkali. Daj mi toto, vedieť ako to, ja aj meter, odmerám, odmerám si to, priemer, všetko, čo chceš, jak si to plošku dať. Nie, nie, to musí byť tak, že zvonka sa to nedá dať ten režer, lebo tam je taký špeciálne tieto. Môžeš dať. Čiže musím dať jedine zvnútra. Joj, počko. Chlapci, poď. Že Esta išla na stranu. To sa mi nepáči na tej kaviarni Olympii, že tu majú jeden záchod označený modrým. Hej, už to tu hovorili. SDKU. Hej. A druhý červeným pre Smer. A my ostatných nemáme ísť. A my ide ako o demokracie, nie? Slovenská demokracia strana. A ideme na demokracie. Ja poviem niečo o sebe zatiaľ. A... Chyba mesta. Takže ja by som začal teda od toho projektu. A nechcem veľmi doširoka, ale ten projekt sa začal tým, som sa narodil a narodila sa Zdena. My sa to všetko začalo a potom po nejakej dobe sme sa stretli a prvýkrát, keď sme sa stretli, Zdena mi navrhla, aby som robil kurz pre dôchodcov, počítačov, aby, lebo oni robia kurzy pre dôchodcov a fotokurs. Fotokurs. No a jeden človek, vďaka ktorému sme sa zoznámili, povedal, že vieš čo, tam ani nechoď, to sú starí ľudia, to už len čakajú na smrť. Takže po roka som nevyhľadával Zdenu, lebo nemal iné programy. Potom po roku ma Zdena zase vyhľadala, že počúvaj, že mám tu ľudí, potrebujem ich naučiť niečo s počítačmi. Mal som pod okolnosti aj čas, tak sme sa dohodli, urobili kurz, neviem, koľko sme sa stretli. Pol roka. Prosím? Pol roka. Pol roka. Učil som aktívne starnutých seniorov, informačné technológie, ako sa robí Google, ako sa robí Photoshop, nie Photoshop nie, ale ako Picasa a že keď urobia nejaký fotoalbum, rodí nejako sa to robí. No a pritom potom... Blogy. No áno, blogovanie. Ja ináč na blog mám veľmi peknú vlastničku, keď som sa ako prvýkrát zoznámil s blogom a pochopil som, že čo to vlastne nie je. Tak som vymyslel takú pásničku, že na ústnu hygienu môžeme použiť kloktadlo. Na psychohygienu môžeme použiť kloktadlo. Ak máš čo povedať a nemáš to komu, môžeš to napísať do blogu. Možno to niekedy niekto raz prečíta.
A možno niekedy niekomu to aj niečo povie. To som myslel práve teraz, poslednú vetu. No a je to vlastne taká elektronická vútala veľma. Po všetkých rozprávkach bolo nejaké vútala veľmi, kde človeka, čo keď tlačilo, tak išiel a vyhovoril sa, lebo ja si myslím, že je dôležité, aby človek sa zbavoval nejakých vnútorných problémov alebo tlakov, alebo neviem, ako sa to volá. Nie, akože keď ho niečo trápi, nevie, sú nejaké otázky, na ktoré nevie odpovedať, tak je dobré, keď je, má nejakého priateľa, ktorému to vysvetlí a pri tom vysvetlení zistí, že však tam není žiadny problém. Áno, pokiaľ to nemá komu povedať, tak to dusí v sebe, dusí v sebe. A niekde som aj čítal, že väčšina ľudí, ktorí umierajú na rakoviny, majú v sebe nejakú takú dusenú krivdu z minulosti. Či to je súvislé, alebo nie je to na odborníku. Čiže to je trošku taká odbočka, ale teraz čo som vlastne chcel? O projekte. Ja o projekte Olympia, áno. No a teraz jedného dňa došla za mnou prenájmu, hlavne urobíme nejakú tržbu, že môžeme tu robiť ľubovoľné predujatia. Čiže toto bol ako nejaký impuls, začiatočný. No a potom sme špekulali, že čo asi a tak. Tak ja som už minulý rok robil taký jeden kurz na Utopii. Ako chlapci z utopia.sk vymysleli projekt, ktorý nazvali, že ľudová univerzita. Malo by to byť niečo v duchu, čo ešte Komenský niekedy, a tuším aj majú tam na úvodnej stránke niekoho iného, tam nepamätám si mená, tam to môžete pozrieť. Že vlastne ľudová univerzita je o tom, že vychováva ľudí k tomu, čo ľudia potrebujú. V oficiálnej univerzity vlastne oni musia mať nejaký certifikát a nejaké čo ja viem, podmienky, musia splniť niekoho profesorov a blablabla. A zase na druhej strane za to oni môžu učiť len to, čo im niekto dovolí. No, nehovorím, že nenájdu sa profesori, ktorí tam nejak zapašujú aj veci, ktoré ich bavia, ale ako ja som už dávno, pre 26 minút som bol na posledy v škole, takže už nepamätám, ako to, neviem o to, ako teraz. Ľudové. No a v rámci ľudovej univerzity mali kurz učiaca sa komunita. No a tam potom ma napadlo, že však bolo to tak, mali sme aj dopár stretnutí, väčšinou to boli jednorádové stretnutia, že stále došli nejakí noví ľudia, že tí sa boli jeden, dvaja, toto sa už bol na viacerých, okrem tých, čo sme organizovali. A potom, keď Denka prišla s tým projektom, že Olympia, a tu tak poviem, že tu by sa dal urobiť taký, by som povedal, odborný z tomu, že PR alebo marketing. Áno. Čiže dal som dokopy taký nejaký formát verejných dialogov, kde každý môže prísť, čiže je to sloboda. Potom môžeme hlasovať, to je demokracia. Na Wikipedii som sa ale prečítal, že demokracia je vlastne násilie väčšiny na menšiny. S tým, že tá väčšina dodržuje ľudské práva tej menšiny. No. Nedorožčík Peter sa nahnevá minule, keď som to povedal na verejnosti. A tým pádom si to povedal, tak tá demokracia sa mi nepáči. Bo ja som strašne citlivý na každý následok, na knihu násilia. No. Tak viac sa mi páči konsenzus, áno, ale konsenzus, čo je konsenzus? Tak som si zase našiel na Wikipedii. Konsenzus je to, že sa všetci zhodnú na niečo. Áno, lenže ako mnohokrát mám problémy sám do sebou sa dohodnúť. Áno. Potom, keď už sme dvaja, povedzme manželkou, alebo s hocikým iným, áno, tak tam sa už sa ťažšie hľadá konsenzus. Keď som medzi priateľmi, tak ešte ťažšie sa hľadá konsenzus. A nehovorím, že keď som ako s ľuďmi, ktorými sa nepoznám vôbec, áno, tak to už to je nemožné. Skoro. Čiže čím viac je ľudí, tak tým je ten konsenzus ťažšie dosiahnutelný. Čiže tým potrebuje viacej energie. No. To je že to nezmysel, že konsenzus sa nedá dosiahnuť. Ano? Dobre, ale to mi nebráni v tom, aby som o tom snímal, ale to sa snažil. No. Čiže toto je, čiže môjim hobbym je hľadať konsenzus. A tak som sa snažil teda urobiť, a druhá vec, že som veľmi pohodlný človek.
Niektorí hovorí, že lenivosť je hybnou silou pokroku, ja hovorím, že nie. Lebo lenivý človek je lenivý si vymyslieť aj koleso. Čo podľa mňa hybnou silou pokroku je pohodlnosť. Áno, lebo keď som pohodlný a nechci sa mi chodiť pešo, tak vymyslím koleso. Keď som šikovný, tak si ho aj spravím. Áno, a vďaka tomu sme tu, kde sme, ako ľudstvo na tej úrovni. Sice sme strašne pretechnizovaní a preinformatizovaní a čo ja viem a čo ja viem, bla bla bla. A zabudáme na jednu vec, že... Sme chceli hovoriť o dialogu. Áno, a už sa snažím k tomu utilizovať. Otrište. No presne to som chcel povedať, áno. Že od nepamäti, milióny rokov ľudia nemali písmo, nemali knihy, nemali televízor, rádio, video, internet, Facebook a prežili. A sme tu. A čo mali? Mali ohník, sedeli pri ohníku a rozprávali sa. Čiže ten priamy dialog oči v oči je u nás geneticky zakodovaný. Áno, to vieme najlepšie. To nás nikto nemusí učiť. Áno, to je pre nás prirodzené. A všetky ostatné umelé technické formy komunikácie, áno, sú užitočné. Môžu urýchliť to dohodnutie sa, áno, že môžem zavolať mobil, počúvať, dneska máš do 5, môžeme sa stretnúť, áno. Čiže to, čo niekedy trvalo, povedzme, ešte pred 100 rokmi, povedzme, nejaký Lobačevský, alebo nejakí ľudia, ktorí niečo vymysleli, áno, napísali knižku, poslali to poštou, áno, po roku mu vrátili odpoveď, áno, a on teraz akože rozmýšľal, že vlastne vidíš, ale tento tak myslí ináč. Zmysel dialogu. Áno. Čiže dialog je o tom, že ľudia môžu komunikovať z očí v oči a všetky tie ostatné technické výmoženosti sú len na to, na dve veci. Áno, jedna vec, aby sme si dohodli termín, kedy sa stretneme, áno, aby sme sa mohli z očí v oči stretávať a rozprávať. A druhá vec je na to, že keď viem dopredu tému, tak môžem si na internete, v knižnici a kde niečo na tú tému nájsť a pripraviť sa, aby som tam nevzeral ako blbe, že preboha, však ja o tom nič nie viem. Oni sú takí múdri, majú všetky titulov za menom a predmenom a ja som jen taký tento a vôbec o tom neviem nič. Áno, a to je dobrú sú, akože tieto. A druhá vec je, že problém je s... Stále problém je s komunikáciou. Že ja odkedy si pamätám, stále riešim ten problém, že alebo nemám informácie, lebo hľadám niečo, chcem si niečo spraviť a neviem, čo mu nič nájsť, alebo mám toľko veľa informácií, že sa utopím. Áno, a nie som schopný vnímať. Toto riešim 52 rokov, teda mám 52 rokov, no ale možno, že od toho roku, nie, tak možno od dospelosti to riešim, áno, takže nie. A tá sa mi zrešlo, na niečo už došiel, ale to je zase bola predlhá prednáška, o tom nebudeme hovoriť teraz. Čiže dialog, takže aha, skončili sme na tom, že som pohodlný a lenivý človek. Nechce sa nič organizovať. Čo nám mám priniesť osobne každému? Tak áno. Čiže ja som si povedal, že ja vymyslím takú nejaké pravidlá hry jednoduché, že ľudia môžu dojsť, môžu sa dohodnúť, o čom budú hovoriť, a môžu sa rozprávať. To je všetko. Nemôžu sa pripravovať. Čiže cieľom týchto dialógov není niekoho niečom presvedčať. Není prijímať nejaké uzávery. Proste sa stretnúť a porozprávať sa. A porozmýšľať spolu možno. Áno? Ale, a tým pádom, ak ja ako organizátor nemusím nič robiť. Nemusím zháňať nejakého rečníka, nejakého odborníka, ktorý vie hodinu, môže hovoriť o nejakých veciach. A zisťovať, kedy má termín, že či mám na to, aby som ho zaplatil. Tu môžeme prísť, každý pondelok o 5. Odhlasujeme si, jaká téma nás zaujíma, s tou začneme a kde skončíme, no 8. keď nám príde. Čiže toto je moja predstava. Ja som potom ten formát trošku akože zovšeobecnil a pripravil som taký nejaký formát, že aj dialog na ulici. 1. septembra ma požiadali 5 minút pred začiatím priatelia, či by som im to neodmoderoval.
a na mesti bolo tam asi 70 ľudí. No a vtedy prišiel čer za mnou, keď sme to skončili, že chcem sa so mnou rozprávať. To bolo fórum občanov za občianskú ústavu na SMP. Teraz bude zase... Pokračujeme 15. O 15. A máme vybavené povolenie od 15. do 19. Tam je téma ale občianská ústava. Čiže kamaráti... Aké práva? Kamaráti vymysleli, že... Mám jedného kamaráta, ktorý pred dvoma rokmi vymyslel nejaké spravodlivé referendum, áno, že niečo ako vo Švajčiarsku, že znížiť kvóru a tam. A po dvoch rokoch došiel na to, že vlastne to je nepriechodné. Pozbierali sme asi 5000 podpisov, áno, nie to tých 400 tisíc. A došlo mu, že vlastne my musíme zmeniť ústavu. Áno, lebo súčasná ústava nebola prijatá s všeobecným konsenzom a referendum, čiže nie je platná. Takže téma tých stretnutí, dialog, tam není voľná téma, ale tam je téma, že vytvorme teda, sme inteligentní ľudia, máme svoju predstavu, tak skúsme spraviť nejakú ľudovú ústavu, ktorú by väčšina ľudí akože mohla na nej spolupracovať, áno, a potom nejakým zázračným spôsobom možno sa podarí spraviť referendum, ktoré by sme asi prijali, lebo podľa súčasných týchto je to nemožné. Ale na Islande to urobili všeličo po svete teraz sa deje. A teraz pomôžem tomu ešte, čo sa deje vo svete, tak ja mám ako tri otázky. Že prečo sa príroda synchronizovanie viac menej prebudza na jar? Prečo ľudský organizmus v dospievaní sa úplne prebuduje? Áno, puberta, zmení sa všetko. Prečo v pravidelných intervaloch viac menej ľudia synchronizovaní idú na námestia a bodka. Dobre, takže ideme ďalej. No takto, ja osobne, revolúcia tiež je násilie. Zmeny, stačí povedať zmeny. Nie, tak ja to myslím tak, že ľudia v sebe dusia nejaký strach a nejakú nenávisť a nemajú možnosť si to vyventilovať medzi priateľmi. Áno, a potom príde taká doba, keď synchronizovaní ľudia prídu a ten strach a to nenávisť vylievajú na ulice. Áno. To je zákonitosť. Áno. Teraz áno, otázka, áno, že je to náhoda, je to zákonitosť? Áno, ja neviem odpoveď, ale viem o tom, že keď ľudia zase prídu na ulicu, tak treba im niečo ponúknuť. Áno, lebo keď im nič neponúkneme, začnú rozbíjať výklady. A potom to ľutujú. Áno, tak preto sa mi zapáčila tá iniciatíva toho kamaráta Mariana Urábika a spol, že tak teda dobre, tak vymyslíme tú ústavu, to skúsme spracovať a to už ostatné na ľuďoch. Čiže v tomto smere aj ten formát tých dialogov je ten, že ešte raz opakujem, o 5. ja som tu o 5. Poprosil som kamarátku, aby nám zabezpečila z konzervatória, aby nám zabezpečila od 5. do pol 6. nejakú hudbu. Dneska nám hrala Martinka, hudobnú režiu má ona na starosti. Potom teda hlasujeme, či to môžeme natáčať. Áno. Keď niekto je proti, aby sme to natáčali, tak nebudeme natáčať, to je konsenzus. Potom hlasujeme, každý má jednu minútu na to, kto príde do pol 6, aby navrhol hlavnú tému, úvodnú tému. Áno, čo je zase demokracia, sloboda. Nie, to je sloboda, hlasovanie, demokracia, áno. A zase, keď niekomu sa tá téma nepáči, áno, tak môže slobodne odísť, alebo môže slobodne týto sedieť a počúvať. Áno. Pokiaľ ho tá téma nejakým spôsobom zaujíma, môže sa zapojiť do rozhovoru. Čiže to je v Kocke v Olympii. No takto až Zdenka, ona je veľká odborníčka na písanie projektov na BKS, to je jak sa to volá, Bratislavský samosprávny kraj, Župa. Na Župu Bratislavský samosprávny kraj požiadala na nejaké financie, aby sme mali minimálne na materiál spotrebný, ale odmietli nás, že Olympia. Teda neviem, či nič to povedali. Bezdôvodne tam netreba, keď dotácie sa rozdávajú, tam stačí len nedať a týmto skončilo. Čiže teda sme nedostali, ale ako zatiaľ ako ani nepotrebujeme nič viac.
pokiaľ nás nevyhodia. Takéto fáze, pokiaľ máme sponzorov, čo zaplatia. No a pri tej príležitosti, áno, ja som vymyslel, dal dokopy, že 4 druhy sponzorov, áno. Prvý je mentálny sponzor. Kamarát, jo, že to je zaujímavé, to som ešte nepočul. Pre mňa mentálny sponzor je človek, ktorý povie, že Jožko, ja čítam tvoje maily, ale nemám na ne času zareagovať. Super, fandím ti, ale nemám času s tým robiť nič, lebo mám kade čo iné. To je pre mňa mentálny sponzor. A v čom to sponzorstvo spočíva? Že to, čo som vymyslel, není kravina. Čiže on si to len prečíta ako podpora, hej? Čiže fakticky... No a povie mi, že Jožko, áno, páči sa mi, čo robíš. Tak, rozumiem. Už chápem, čo je. Čiže to je mentálny sponzor, podľa mňa. Prípadne dá nejakú ďalšiu myšlienku. Alebo dá nejaký nápad, áno. Ešte tak by si to mohol robiť. Mm-hmm. Áno. Potom je sponzor mediálny, áno. To je zase ten, ktorý bezplatne informuje o tom, že o 5. sa tu môžu ľudia stretávať. Potom je sponzor filantropický. To je ten, ktorý je ochotný aj nejak to materiálne prispieť podľa svojho rozváženia. A pokiaľ je anonymný, tak je filantropický, áno. A pokiaľ chce, aby sme niekde zverejnili aj logo jeho firmy, áno, a že on nám, neviem čo, kúpil nám CDčka, aby sme mohli nahrávať, zaplatí nám napríklad internet, aby sme to mohli priamo naživo vysielať cez internet, alebo neviem čo ešte, čo napadne, to nechám na ľudí. Áno, ja nechcem za nikoho rozmýšľať, každý sme svojprávny, každý sám rozhoduje o seba, každý si môže vybrať medzi dobrom a zlom. A akurát ja len chcem dať priestor, áno, aby sa to prejavilo, alebo dobro, alebo zlo. Tak to, ja radšej by som bol teda, aby to dobro sa prejavilo, no ale ako to zase, no a s tým dobrom a zlom je ten problém, že nikdy neviem dopredu to, čo urobím, či je dobré alebo zlé, pokiaľ to neskúsim. Alebo teda môžem veriť nejakým ľuďom, rodine, priateľom a tým mi povie, vieš čo, ale keď sa dotneš tej pece, tak sa popáliš. Áno. A pokiaľ im verím, tak sa nedotnem tej pece. Áno. A pokiaľ neverím, tak sa dotnem a popálim. Ale potom celý život sa bojím dotknúť tej pece a vôbec nezistujem, či to vôbec je zakúrené. Áno. Čiže to je akože iná téma zase a zase som odabudol. No teraz nechaj na doplňujúce otázky, nech dajú, čo by ešte chceli vedieť. Áno, nech sa páči. Čo vás ešte zaujíma o tomto projekte? Čiže má niekto nejaké otázky? Zhrniem to, vymyslel to Jožko, ja som ho podporila. No, spolupracovali sme. Áno, dobre. A zatiaľ ideme bez sponzorov. Bez nejakého akože oficiálneho projektu. Zatiaľ ideme tak, že pokiaľ sa podarí ľudí zaujať s tým a budú sem chodiť, tak aj my tu budeme. Dobre, mňa tuto zaujíma stále tá istá otázka, ktorá ma zaujíma od začiatku, že ak tých ľudí sem nejakým spôsobom dotiahneme, alebo nejakí ľudia prejavia záujem, stále tu nevidím výstup. Ja viem, že to nemá byť ten ťah na bránku, či čo ja viem čo, hej, ale aký výstup? Takto porozprávať sa? Môžeš hoci kde. Napríklad. Alebo si to môžem napísať na blog, alebo neviem čo. Skrátka, nejaký zmysel mi tam chýba. Výstup môže byť aj neorganizovaný. Vieš, že naďabíme na tému v tej diskusii a povieme si, že s týmto by sme mohli niečo pohnúť. A proste samovolne sa podľa mňa upravia nejaké týmy, ktoré sa chytia na teda 3 osoby a začnú spolupracovať. Aha, toto je zrozumiteľné. Ja si to aspoň tak predstavím, že najprv sa spoznávame, najprv sa vlastne, ja sa učím rozprávať, pretože ja som sa priznala aj pred mikrofónom a kamerou som jak pokakaná, takže sa tu tiež trápim, ale po nejakom čase by mohlo niečo prísť aj takéto, ak si musím žiť, aj ten výstup, nejaký výsledok. My to teda robíme na tých senioroch, že tam bude musieť byť a tam mienim aj dlhodobo, že tiež takýmto nejakým prirodzeným spôsobom, ale tam chodia aj ľudia z rôznych organizácií z celej Bratislavy, ktorí majú záujem ako tvoriť tie projekty priamo. Že tu nemusia prísť ľudia, ktorí chcú tvoriť,
priamo nejaký projekt niečo zlepšovať, ale chcú si vyjasniť svoje predstavy, názory, proste z toho odkomunikovať. A môžu sa zoznámiť? Aj to. Jasné. Už môžu sa tu snažíme takéto prirodzené prostredie vytvoriť, že len naozaj, ako ešte povedal, že vytvoriť priestor, aby sa ľudia mohli stretávať z hovára. A aby to bolo trošku na také úrovni a aby potom sme mohli pozvať politikov, že takto je, ako má vyzerať slušný dialog. Politikov, perspektívne. A to sme teraz. Ale proste, keď si tu tie zásady nejaké udržíme, že... Lebo môžeme sa priznať, že ako náhle je nejakých zopäť ľudí, že diskutujú len tak neformálne, tak už si skáču do reči a už sa to skončí niekde aj tak, že sa napadajú slovne aspoň. Čiže aj to je o nejaké učenie sa slušnosti v tej komunite verejnej na verejnom mieste. Neviem, malo by to každému, kto sem príde, že niečo dať, keď mu to nedá. To malo byť taká naša posledná otázka, že sa každého spýtame, aby sme sa dostali aj niekde ďalej. Viem, že nám povieš napríklad, že čo sa ti nepáčilo, aj pôjde v podstate o to zlepšenie alebo vyvarovanie sa nejakých. Lenže teraz sa dá prieť do začiatku, keďže sme na začiatku. Jak? Už sme tu druhýkrát. No veď, to je začiatok. Čiže, pokračovanie. Ja by som ti toho sexu nečiatko. Druhýkrát. A neviem, že to bolo. No, takže... Takto, ja by som ešte teda, keď už sme začali túto tému, tak by som teda poprosil každého, chcel som to až nakoniec, ale aha, už máme len 15 minút, takže končíme teda, takže ako záverečné kolo by som poprosil každého, nech povie svoje pojmy a pocity z toho dnešného večera. A ja by som ešte doplnil jednu vec, že toto je úvod. Áno, keď tu vznikne nejaká zaujímavá téma a niekto sa prihlási, ja v tej téme pracujem, som odborník, som ochotný tam prísť urobiť hodinovú prednášku, tak na to si dáme iný termín, áno. Môže hodinu prednášať a môžeme 2 hodiny o tom diskutovať. Áno, čiže toto beriem ako, odborníci hovoria, že PR a marketing. Odborníci to absolútne... Takže ja začnem tu na... Od Dušana, že čo ty ako odporník hovoríš, čo si tu zažil dneska? Odporník som od železa, od roboty. Ale je to dobrá dialogu, čo to je. Dobre rozprával sa v tento rozhovor kruhu. Je to dobré slova, treba to uskutočniť ako ľudského mozgu a konať a dať ďalej dopredu. Lebo keď človek nebude ďalej dopredu, ostane stále na mieste, neurobi nič. Musí dopredu ísť. To je všetko. Ďakujem. Nech sa páči ďalej. Som tu na prvý raz. Vlastne medzi týmito ľuďmi som sa cítil veľmi dobre. Som si vlastne povedal, čo som si myslel a čo som chcel povedať. Neviem, aký oni majú na to názor. A si myslím, že keď budem mať čas, tak prvý znala. Ďakujem. Mne sa to musí uležať. Dobre, počkáme. Nech sa páči. To budú celé týždne, možno do 2 týždňov. No, pre mňa je to tiež niečo úplne nové. Nikdy som na takomto stretnutí nebola. A v podstate tiež, neviem sa vyjadriť, lebo nikdy som niečo také nezažila. Takže mám také, nie že zmiešané pocity, ale... Ale je to, je to nádych dokladná alebo dozáporná? Ale no, nebolo to zlé. Určite to nebolo zlé, lebo ja mám rada... Rada spoznávam nových ľudí, takže akože áno, hej, fajn. Môže byť. Ďakujem. Ďalej. Vy ste došli trošku neskôr. Áno. Že? A tuto znovu kamera. No, nebudem sa pýtať, že na čo sa tu natáčame. Na Facebook. No, natáčame to pre tých, ktorí nemali možnosť, príležitosť prísť, aby si to mohli pozrieť. Hlavne teda preto. Aby sme neokradli o možnosti to pozrieť nikoho.
stratil propad. Keď som došiel niekde ku koncu, tak priznávam, že tá jednoduchosť v tom, čo si povedal, proste sa stretnúť a to, čo už bolo povedané, to sa mi, to mi je sympatické. Ale ďalej, bod. Ďakujem. Ďalej. Tak ja si myslím, že vzhľadom na to, že som tu prvýkrát a že je to iba druhé stretnutie, tak samozrejme má, má to ešte nejaké nedostatky a tak to je normálne. Napríklad? Také pomalé nejaké rozbiehanie, že my ešte nie sme zvyknutí, alebo nie sme zvyknutí nejak pohotovo reagovať na za ostatných a preto tá diskusia bola taká pomalá na môj vkus. Trochu, áno, taká trochu pomalá, ale samozrejme to sú iba začiatky a neviem, hovorím, aj pre mňa je to úplne niečo nové toto, hoci veľmi rád som tu bol aj veľmi rád príjem na budúce, lebo takéto niečo ako vyhľadávam, ale takú malú pripomienku, že podľa mňa by sa malo chodiť viac ľudí, hlavne mladých. Hlavne také vekové kategórie mladšie, podľa mňa. Navyše ešte. A čo už len čertová ani my. Asi čo povedal, ne? To tiež. Nemám. My nebrali, všetko nebrali. Ja si myslím, že možno teraz, keď ožijú túto tie stavebné fakulty, že tam by sme mohli aspoň odtiaľ skúsiť, že nových pozvať, čo? Dobre. Ja by som... Potom ešte, že v podstate to beriem ako, že to je škôlka, toto nejaká materská škôlka. Ja som chodila po mnohých diskusiách také, čo robí Bysla a proste také diskusie, kde chodia tí veľkí intelektuáli a tak. A tam sa človek bojí aj vôbec položiť otázku alebo povedať názor. A že toto sme mysleli takú fakt, že prípravku na to, aby sa človek tak naučil uvažovať verejne a jej rozprávať. Nebal sa prejaviť svoj názor. No, takže ja to tak beriem, že naozaj... A potom, aby sme naozaj neostali takí zadubení Slováci, že len počúvame a čakáme a na rozkazy a príkazy a proste my nereagujeme, takže nech sa to začne zase uvoľňovať. Možno tí mladí to možno až tak nemajú zažité, ale ja stále myslím na tých mojich starších, že vedeli by sa vyjadriť, vedeli by povedať rozumné veci a boja sa. Takže oslobodiť tých ľudí trošku, nech rozprávajú aj na verejnosti a neboja sa. Môžeš ma vysvetliť, ak chcem reagovať na to, čo som počul? Takto. Tak som rád, že nikto z vás není v zásade proti tomuto formátu a že dokonca ste sa niektorí aj dobre cítili. A reagovať sa na to, že mali by sme prihlášať ľudí a tak a tak. Nie. Nechcíme rozhodovať za iných. Každý vie najlepšie v tom danom momente, čo je pre neho optimálne. Áno, nechcíme, aby sem chodili ľudia. Tisíce alebo tak. Nech sa každý sám rozhodne. Musí na tom o tom vedieť. Áno, tak informuje o tom. Áno, preto to natáčame na video. Pre tých, ktorí tu nemohli byť nejakého dôvodu. Či už o tom nevedeli, či už nemali času, či už mali inú robotu. Áno. Ale my tu budeme každý pondelok o 5. Áno. Môžu chodiť tí istí, môžu chodiť stále iní. Budeme tu stále o 5. Áno, do 5:30, kto príde, môže rozhodovať, spolu rozhodovať. Pokúsiť sa spolu rozhodovať o tom, o čom budeme hovoriť. Kto príde neskôr, má smolu. Môže počúvať, môže sa pripojiť. Takže to je moja predstava. Ja som si nedávno ešte denkami povedala takú zaujímavú vec, že život je sled jedinečných premiér. Ja som k tomu pridal, že nikdy neľutujme tie zmeškané, s tvorivou radosťou sa tešme na tie budúce.
Chodím domy. Jo, áno, tie karty ešte, ale no ešte máš minútu, 5 minút na karty, alebo povedz niečo, na karty najbližšie povedz, čo chceš ešte povedať. Jednu osobu som chcel pozvať, chcem povedať pána Boža Joška, aby on mohol dovieť jednu knižku, je to Erika Jantinda, aby som si želal, aby písal tu. Tak to ako, to ja v tým nič nespravím. Ja poviem. No môžeš je informovať, že tu môže dojť a keď bude chcieť, môže prísť. To musím, že Erika musí nie na rozprávanie. Nie. Nemusí rozprávať, môže tu sedieť a počúvať. A chcel by som vedieť, o čo ide. No a doteraz si sa o tom nedozvedel? To, čo sme hovorili, ja nepochopil? Ja som to povedal, ona zás myslí, tak ona má iné spôsoby. No však, ale to videla priamo, o čo ide, tak sa má. No však bude to na YouTube, zajtra to bude na YouTube. Teda pokiaľ súhlasíte s tým, aby som dodal na YouTube. Ja súhlasím. Počúvajte, na YouTube to bude. Áno, kto? Dobre, ty súhlasíš. Súhlasíš, aby to bolo na YouTube? Súhlasíš, aby to bolo na YouTube? Jasné, mne to je jedno. Súhlasíš? Prosím. Aby to bolo na YouTube? Ale hej. Áno, vedľa zamestnaní. Čo? Ty súhlasíš, aby to bolo na YouTube? Áno. Súhlasíš? Keď ma vystrihneš. Tak to ja neviem strihať. Nauč sa. Neviem strihať, ja to dávam ja rovno tak, jak príde. Ale nemám kedy strihať. Súhlasíš aj bez strihu? Pošlete mailom. Čo? Rozhodnutie. Ďakujem. Som rád, že to je poriadko. A chcel sa dokávať. Dobre, ešte máme minútu na zbalenie, tak končíme. Som rád, že